Dnes sme si pripomenuli 146. výročie od pamiatky posvetenia tohto chrámu Božieho tu v Košariskách a vlastne vždy sa snažíme tie služby Božie nejakým spôsobom obzvláštniť. Tak verím, že aj tá účasť bola taká požehnaná, že si ľudia z tohto miesta, ktoré naši predkovia budovali, odniesli aj požehnanie do svojich životov a do svojich rodín. 17. novembra 1878 sa v tomto kostole konali prvýkrát služby Božie. Prvým farárom bol otec generála Štefánika, Pavol Štefánik. Teším sa, že keď sa jedná o aj cirkevné podujatie, tak zapája sa či už obec alebo naozaj babský spolok, ktorí nám pomáhajú nielen pri spievaní, keď obzvlášňujú nejaké slávnostné služby Božie. Nesmieme zabudnúť na občianske združenie Kopanice v Kroji, ktoré si v našom kostole našli taký ten svoj domov a svoje zázemie pre svoj festival. A som rada a veľmi som sa dnes potešila, keď prišli teda v Kroji a aj v tomto chladnejšom počasí, tak zvestujú a nesú tie tradície. Prečo je dôležité vyčleniť si čas pre Pána Boha? Keď nás má niekto rád, alebo keď my máme niekoho radi, tak chceme s ním stráviť čas, chceme sa s ním rozprávať, je nám v jeho prítomnosti dobre. A tak by som to možno prirovnala aj k tomu vzťahu k Pánu Bohu, že vlastne aby sme si našli ten čas pre Neho. On ten čas má pre nás vždy. Kedykoľvek by sme sa cez deň modlili, alebo kedykoľvek by sme ho o niečo prosili, či vstávame, alebo si líhame, tak vlastne je to všetko v jeho moci, alebo on nás drží v tom živote, že naozaj nás zobudza do nového rána, stará sa o to, aby sme mali čo jesť, čo piť. Ďakujeme mu, že máme strechu nad hlavou. Domov je miesto, kde sa cítime dobre, kde sa cítime byť prijatí, milovaní, kde máme nejaké bezpečie alebo zázemie. A tak aj tieto naše pozemské kostoly sú, alebo chcú byť pre nás takým domovom, kde naše duše prijímajú požehnanie od Pána Boha do všetkého toho, čo nás v živote stretáva v tých každodenných povinnostiach, starostiach. A zároveň tu môžeme byť napomenutí, ak sa v našom živote deje niečo zlé alebo zvláštne, a taktiež tu môžeme s tými bratmi a sestrami, ktoré tu prichádzajú do spoločenstva veriacich, deliť aj s našimi radosťami z toho, čo nás teší, čo sa nám darí, či už v rodine, v práci, v škole, alebo teda v tom, čo konáme.